Ahojte, v tomto videu by som vám rád vysvetlil filozofiu zdravého udržateľného životného štýlu. Najprv taký krátky príbeh o tom, ako som trénoval ľudí kedysi a ako som ich viedol a ako je to vlastne teraz a v čom je ten najväčší rozdiel. Tak niekedy som si myslel, že mojou misiou a mojim cieľom s klientom je dotiahnuť ho do stavu, ktorý si on žela a tam naša spolupráca končí. Ale bol som na veľkom omyle. Aj keď mi veľmi záležalo na tom, aby schudol xy kilogramov, aby bol v kondícii, v akej chce, aby sa cítil skvele a dopracoval sa do stavu, ktorý si on žela, tak to bol v podstate len začiatok spolupráce, ale predtým som si to ešte neuvedomoval. Čiže ako náhle sa tam dostal, mal som pocit, že naša práca je vybavená, všetko je super a ďalej môže pokračovať sám. Ale to bola najväčšia chyba. Tam som pochopil, že jednoducho vtedy, ma ako keby za sebou len taký úvod, naučil sa kvalitne stravovať, naučil sa viac hýbať, naučil sa inak myslieť, ale potom nasleduje fáza udržiavania alebo fáza, v ktorej chce robiť možno aj ďalšie výsledky, ten človek závisí od, od človeka k človeku. A aj v tej fáze potrebuje ako keby nejaké vedenie a nejaké ďalšie informácie, ako sa v nej správať, ako reagovať na určité situácie, lebo je to iné. Iné je, keď máte prvotný cieľ a ste namotivovaní, máte kopec energie, dávate do toho všetko. A iné je, keď ten cieľ už dosiahnete a máte si stanoviť zrazu ďalší a máte zrazu ďalej pokračovať v tom procese, máte sa naďalej stravovať kvalitne, naďalej myslieť inak, naďalej sa hýbať. Nie každý to zvládne, lebo veľa ľudí má pocit, že už je to super a nemusím na, to, na tom už toľko makať ako predtým. Ale to je práve že ten omyl. Čiže ako náhle ste dosiahli svoj cieľ potrebujete sa vzdelávať ďalej v tom ako vlastne v tejto udržiavacej fáze fungovať. Potrebujete sa naďalej stravovať kvalitne potrebujete naďalej venovať sami sebe nejaký pohyb tak ako do posiaľ aj keď možno nie už v takých dávkach. Takže v tom je ten rozdiel. Nie je koniec dosiahnutie cieľa, ktorý ste si dali úplne na začiatku, ale v podstate tento životný štýl nemá žiaden koniec. Je to celoživotná a dlhodobá cesta. A to je vlastne udržateľný životný štýl. A udržateľný znamená taký, ktorý berie ohľad na všetky aspekty, ktoré máte v živote a ktorý berie ohľad aj na dynamiku života. Ale toto všetko si do detajlov rozoberieme ďalej. A teraz vám poviem aj konkrétnejšie, ako si nastaviť stravu, ako si nastaviť tréningy a takisto aj hlavu vo fáze udržiavania. Tak čo sa týka tréningov, môžete napríklad ostať na tom istom, čo ste mali doposiaľ, to znamená, že ak ste trénovali napríklad 3 krát v týždni alebo 4 krát v týždni, vyhovuje vám to časovo, vyhovuje vám to fyzicky, že to zvládate, nemáte problém to dodržiavať a vyhovuje vám to možno ešte aj v iných sférach, tak je to super a pokračujte v tom ďalej. Ak je toho na vás príliš, svoj cieľ ste dosiahli, ste s ním spokojní a chcete ho už len udržať, tak skúste napríklad tieto tréningy zredukovať. Napríklad o jeden tréning si ubrať, čiže nebudete mať 3, alebo budete mať len 2, alebo nebudete mať 4, alebo budete mať len 3. Prípadne tie tréningy trošku skráťte, ale keď urobíte tieto zmeny, aj tak sledujte výsledky na báze možno nejakých dvojtyžňových cyklov. Čiže po nejakých dvoch týždňoch sa opäť pozrite na to, čo to robí vlastne s vašou postavou, čo to robí s vašou kondíciou a tak ďalej. A tam sa potom rozhodujte, či je dobre ostať na tej frekvencii, alebo môžete ešte možno trošku ubrať, alebo potrebujete pridať naspäť na to isté, ako ste boli predtým. A toto je dôležité sledovať, aby ste vedeli, ktorým smerom kráčať ďalej. A to isté platí pre stravu. Ako náhle ste dosiahli svoj cieľ a ste s ním spokojní a chcete to už len udržať a ak si rátate kalórie, tak môžete ísť napríklad o nejakých 100, 200, 300, niekto možno až o 500 hore. Ale tiež to treba sledovať v takých dvojtyžňových cykloch. Ak to pridáte o nejakú stovku, 200, niekto viac, tak po dvoch týždňoch si odsledujte, čo to vlastne s vami robí. Aký to má dopad na vašu postavu, na vašu kondíciu, na váš pocit a takto celkovo a potom podľa toho reagujte. Ak sa to udržiava, je to v pohode, skvelé, pokračujte v tom ďalej. Ak by náhodou boli nejaké komplikácie, tak to treba upraviť. Keby ste priberali veľmi rýchlo, povedzme, že by ste za tie 2 týždne dali 2 kg hore, tak je to signál a znamenie toho, že tú úroveň kalórií ste zvyšili príliš. Ak si nerátate kalórie, tak skúste si pridať napríklad nejaký kus ovocia navyše do stravy alebo si pridať povedzme o jednu hrst o jednu hrst prílohy navyše k obedu alebo k večeri, prípadne aj k raňajkam. Takže manipulujte s tým takto, pridajte tam niečo navyše a stačí, ak to urobíte v jednom jedle a zase o nejaký týždeň, dva sa pozrite na to, čo sa deje. Prípadne to urobíte v dvoch jedlách a znova budete sledovať tie výsledky. Takže toto je dôležité. Urobiť zmenu a držať sa len tej jednej zmeny, neurobiť ich milión naraz, ale urobiť len jednu pri tej udržiavačke, takže zvýšiť to alebo znižiť tréning a len na tej jednej zmene sledovať potom, čo to robí s vami, s, va s vašou postavou, pocitom, kondíciou a tak ďalej. A potom, keď zistíte, že vám to pomáha alebo že je to v poriadku, tak ako ste to nastavili, super, môžete pridať niečo ďalšie alebo ubrať trošku z tréningu a znova to sledovať. Nikdy neurobiť tých zmien naraz veľa lebo ak stiahnete tréning, pridáte v strave, zmeníte ešte niečo a potom e, prejdú dva týždne, tak teraz nebudete vedieť, čo z toho fungovalo alebo nefungovalo. Lebo tých zmien je príliš veľa a neviete teraz, od čoho sa odraziť. Čo sa týka myslenia, tak potrebujete byť nastavený tak, že táto etapa je takisto o práci na sebe. Ako som to spomenul aj v začiatku, ďalej potrebujete jesť kvalitne, venovať sa tomu stravovaniu. Naďalej potrebujete vykonávať nejaký pohyb, tak ako do posiaľ, alebo možno trošku menej. A naďalej potrebujete mať v hlave možno nejakú víziu, nejaký cieľ, za ktorým idete. Možno aj nejaký záväzok voči niekomu, tak ako mám ja voči vám. Alebo vy voči niekomu blízkemu, alebo nejakému ďalšiemu trénerovi, alebo nejakým ľuďom vo vašom blízkom okolí, aby ste boli stále na tejto ceste. Rozmýšľajte nad tým, čo vás vlastne primelo k tomu, aby ste sa na túto cestu dali? A čo vás vlastne na nej drží? Čo vás motivuje k tomu, aby ste pokračovali ďalej? A toho sa držte. Pretože aj keď skončí napríklad táto etapa a aj keď skončí výzva, vy potrebujete pokračovať ďalej. A rozmýšľajte nad tým, čo vás na tejto ceste udrží po celý svoj život. A to je, to je vlastne tá filozofia, ktorú chcem, aby ste pochopili. Ďalšia téma, ktorá súvisí s touto filozofiou, je ako byť trénerom sám sebe. Toto je už vlastne taká najvyššia úroveň celého vášho fungovania, ale ja chcem, aby ste boli samostatní, ja chcem, aby ste kračali ďalej, aby ste neboli od ničoho ani od nikoho závislí. Takže ideálne je, ak budete sami sebe čoraz lepšie rozumieť. Máme veľa odporúčaní, veľa rád, veľa typov, ale aj tak sami sebe rozumieme najlepšie, pretože vy ste vo svojom tele, vy sami seba poznáte najlepšie, viete, čo vám robí dobre, čo vám nerobí dobre, viete, aký ste typ človeka, čo na vás platí, čo neplatí a preto vlastne využívajte tieto informácie vo svoj prospech. Takže ak viete, že vám nejaké konkrétne jedlo nerobí dobre, tak to nebudete tlačiť na silu aj len preto, lebo je to považované za zdravé. Ak viete, že ste ten typ, ktorý keď ujde v strave, tak nemá hraníc, nerobte to, ale snažte sa si tie hranice ústrážiť. Čiže čokoľvek, čo o sebe viete, že vám funguje alebo nefunguje, tak sa toho držte. Okay? A to je vlastne tá cesta, ako byť sám sebe trénerom. Čoraz lepšie sám sebe rozumieť. A tieto princípy, ktoré vlastne zistíte na tejto ceste, lebo táto cesta je aj o tom, aby ste spoznali sami seba, tak využívajte. Využívajte to v tréningu, využívajte to v strave, využívajte to vo svojom myslení, lebo vy poznáte tie svoje myšlienkové pochody a pracujte s nimi. Viete, že niekedy vám prídu myšlienky, ktoré vás z tejto cestičky chcú dostať preč, ale pracujte s tým. Keď si to uvedomíte, že prichádza niečo také, tak sa snažte vrátiť náspäť a využiť čokoľvek preto, aby tak bolo. Takže použite tento princíp a buďte najlepší tréneri sami sebe. A na záver tohto videa vám chcem povedať, že zdravý a udržateľný životný štýl znamená taký životný štýl, ktorý berie ohľad na váš čas, na vaše potreby a berie ohľad na dynamiku života, pretože aj v živote sa stále niečo mení. Ale ja chcem, aby ste sa naučili rozmýšľať tak, že... Nech sa deje čokoľvek, rozmýšľajte nad tým, čo v tej danej situácii môžete urobiť. Je jasné, že sa tie situácie stále budú meniť a niekedy to bude priaznivejšie, niekedy menej. Ale podľa toho reagujte. Keď bude situácia úplne že super a máte kopu času, máte energiu, silu, skvelé. Využite tú voľnu a choďte na ňu a urobte maximum v tréningu, maximum v strave, maximum vo svojej motivácii. Ale ak to nejde, ak jednoducho nemáte tú silu, nie sú ideálne podmienky, nevadí. Neznamená to koniec, neznamená, že ak keď nejaký plán nebudete perfektne alebo dokonalo dodržiavať, tak to nemá zmysel. Má to vždy zmysel. Len si to prispôsobte a toto chcem, aby ste sa naučili. Prispôsobte si tréning, prispôsobte si stravu, prispôsobte si to, ako ste nastavení. Čiže keď pôjdete napríklad niekam na dovolenku alebo ste zrazu niekde na oslave alebo jednoducho príde nejaká životná situácia, ktorá je náročná alebo zdravotne budete na tom horšie, rozmýšľajte nad tým, čo môžete v tej situácii robiť. A nezameriavajte sa na to, čo sa nedá. Lebo je jasné, že sa veľa vecí zrazu nebude dať, ale vždy je tam niečo, čo sa dá robiť a toho sa držte. To je ako keby taká tá vaša barlička a vaša nádej v to, že môžete pokračovať ďalej.